Tak ďakujem za predstavenie, ďakujem za pozvanie, dúfam, že vás to bude baviť. A ako teda pani Kalmárová, tak moje prednáška sa bude venovať tomu, akým spôsobom sa digitálne technológie používajú v múzeách a galériách, hlavne teda z toho, ako to my robíme u nás v Slovenskej národnej galérii. Ale nie len o tom, ale aj o tom, ako sa to robilo historicky, lebo vám dám taký menejší historický prečok. Aj kedy sa dávno používali technológie, nielen tie digitálne, aby ma niekto rád mediálnu alebo softwarovú archeológiu. Ja mám. Tak dúfam, že aj vás. Na úvod, ako ste teda počuli, tak ja som takisto ako vy, alebo podobne ako vy, vyštudoval knižničnú a informačnú vedu v Bratislave na Filozofickej fakulte. Viacej možno. A v bakalárskom štúdiu v Bratislave prešli na magisterský sen do Brna a minimálne viem o súčasných minulých kolegyňach, ktoré u nás pracujú, pretože ja nie sám som teda študentom bývalým nevedy, ale aj iní kolegovia, ktorí u nás pracujú, lebo sú šikovní a je to super u nás pracovať. Tak dúfam, že vás to aj možno inšpiruje. Ako som začal a ako som sa dostal k tejto oblasti, tak úplne tak akože zo široka ešte naviazem na tú školu. V 2006, keď som pravdepodobne, ak sa nemýli, skončil teda katedru a moja práca záverečná sa volala informačné správanie net generácie. To chcem highlightnúť ešte to, že naozaj archive.org je posledná záchrana všetkých nedostupných služieb, ako napríklad diplomka SNESK, ktorá ešte pred rokom sa mi dá, že fungovala, dnes už nie, takže to sa dalo teda webovú archiváciu, tak dobre vie. A mne to teda poslúži na to, aby som vám povedal, odkiaľ som sa dostal do tej práce alebo do tejto témy, ktorú teraz riešim spolu s kolegami. Tak vrátim sa naspäť. Ja som tam riešil ako veľmi teoreticky povedzme a prostredníctvom rozhovorov s mladými ľuďmi vo veku 18+, ktorí vtedy to nebolo ešte úplne samozrejme, že prijímali informácie hlavne na internete, ako by bolo, ale nie tak ako teraz, že teraz to už ani není téma. Teraz by to nikto takúto prácu ani nepísal, lebo však ako iná, aká iná generácia, ako internetová, alebo už akokoľvek pomenujeme to je, ale ma tam zaujímalo asi, že vlastne ako sa to líši oproti tomu, ako to bolo vtedy, keď neboli ešte internety, alebo keď boli hlavne s hlavným zdrojom knižničné katalógy. A takýto úžasný graf som vyprodukoval, ktorému som dostal, neviem, aká známka, ale on bol najlepšia, bol som rád, že som skončil. Ale zistil som, že vlastne tí ľudí, ktorí sú na internete ako na hlavnom zdroji, zaujímajú hlavne to, že rýchle, aktuálne, dostupné. A čo je dôležité pre nich sú, akým spôsobom sú tie rozhrania na tých katalógov alebo internetových vyhľadávačov dizajnované, alebo ako funguje vyhľadávanie, ktorý fičali Oxonomie, to už neviem ani či stále je termín, ktorý sa používa, ale to má znamenáť to, že tie spôsoby klasifikácie boli že vtedy iné ako len tie katalogizačné systémy, to sú teda tagy a podobné demokratické spôsoby katalogizácie alebo triedenia informácií na internete. A čo zase naopak nebolo vôbec až také zaujímavé alebo vyhovujúce pre túto generáciu 15 ľudí, ktorých som asi vyspovedal, boli, že tie technológie boli nekompatibilné, že to bolo zle nadizajnované a neaktuálne staré zdroje neodborné. Nejakou súhrou okolností som sa potom dostal teda do Slovenskej národnej galérie ešte na inú pozíciu ako na tú, na ktorej pracujem teraz, alebo na tom oddelení, ako pracujem teraz. Ale na podiu, k tomu sa dostanem sa viacere z týchto vecí, keby aj prejavili, alebo potom nejak objavovali aj v tej práci, ako zrovnú rád a budem to spomínať. A
chcel som možno tým aj povedať, že ak máte v škole prácu, ktorá zaoberá dizajnom rozhraní, informačnými službami, tak naozaj to pole, môžete sa zaoberať v praxi, je široké od firiem komerčných agentúr, ktoré navrhujú webové stránky alebo robia výskum, až po vlastne teda múzea a galérie, kde pracujem ja. Jasné, že malé galérie nemajú na to kapacitu, ale také väčšie ako sme my, alebo iné národní galérie, možno v Prahe má teda takú ambíciu, mohli by mať pozície pre vás, ktoré by boli zaujímavé, lebo teda nie len to, čo študujete, ale aj to umenie spájajú a ja si myslím, že to je super deal. A ako som spomínal, tak ten prehľad historicky tých technológií, aké boli v múzeách a galériách už veľmi dávno, nielen digitálny a analogový, ako úplne taký prvý by som spomenul katalóg, také zomné po francúzsky, je to termín, ktorý označuje súpis diel nejakého autora alebo nejakých viacerých autorov alebo nejakej historickej fázy. A na tomto hesle na Wikipedii teda vidno príklad tohoto anglického maliara. A je to teda, ako som povedal, síce papierový dokument, ale robí to, čo ja sa neskôr k tomu dostanem aj digitálne. Sprístupne veľké množstvo diel výtvarného umenia alebo aj povedzme, objektov muzejných v nejakej skomprimovanej podobe a zjednodušuje to vyhľadávanie. Takže na krok odtiaľ sa dostaneme ku katalógu, ktorý teda možno ešte niekto pozná z fotiek aj z knižníc, tam boli teda pred elektronickými katalógmi tieto listkové, takisto ako knižnice mali listkové, tak naša galéria, ale aj iné mali katalógové záznamy v takýchto kartičkách. Nech sa dalo vyhľadávať podľa galérií alebo podľa tém. A keď ste vedeli, ako zvládať, tak ste si našli tu na takýto úžasný záznam a mohli ste si spraviť research, čo na podivu ešte stále môžete aj teraz, sice naša galéria stiahovala, a toto je jedna z posledných vecí z tej starej budovy, ktorá sa stiahuje do novej, ale stále to máme ako aj taký muzeálny kus, ale aj teda taký backup, pretože tam sú aj dáta alebo informácie, ktoré nemáme v tom elektronickom systéme. A ďalšou takou kuriozitou z histórie je mikrofiš, čo tiež vec známa z knižnice, ale v podobe toho muzejného alebo galerijného využitia. Tu mám majorský index a to je akože obrovské množstvo takýchto malých mikrofiší s malými, teda na tej mikrofiši, obrázkami mnohých diel. A keď takisto ste vedeli, ako v tomto indexe a týchto mikrofiše vyhľadávať, tak potom ste si to mohli pozrieť na takomto zariadení. A ono je super v tom, že vlastne sa veľmi podobá tomu webovému prehliadaniu alebo spôsobu navigácie v tom súbore dokumentov alebo diel výtvarného umenia, pretože ak si vložíte teda do toho prehliadača, do toho stroja, ten mikrofiš, vy si vlastne viete tu nájsť tými ovládacími prvkami, aj teda posúvaním tej plošinky, nazumovávať takto tie staré fotky, čo sú samozrejme v dnešnej dobe, úplne, že archaické, ale veľmi sa to podobalo tým spôsobom, akým ste sa orientovali v tej mriežke tých diel, tomu, čo uvidíte, že my máme na našich online katalógoch. A je to aj taký príklad, že tie technológie vlastne oni samozrejme sa vyvíjajú a nachádzajú ľudia nové spôsoby, akým informácie a digitálne dáta sprostredkovať rýchlo a intuitívne. Ale tie princípy, tie sa z časti aj prenášajú naprieč tými technológiami. Toto minimálne z tej vizuálnej podobe, tej kartičky s tým gridom je stále niečo, čo do veľkej miery
plánne tomuto svetlovom najkatalógu, ku ktorým sa dostaneme. A v Slovenskej národnej galerii, ako som už spomínal, máme centrálny katalóg, ktorý, ako ste videli, ešte stále existuje aj v tej analogovej podobe, ale v nejakom 92. Skôr začal existovať v digitálnej podobe a využívajú tiež nejaký voľný nástroj knižničný CVS ISIT. To boli úplne také prvopočiatky toho, ako sa začali tie záznamy o tých výtvarných dielach galérii, Slovenskej národnej galérii, ale aj u všetkých galérií na Slovensku. Takisto ako v Čechách na Slovensku sú verejné galérie a majú povinnosť prispievať do centrálnej databázy. A tú centrálnu databázu má na starosti v prípade SNG, v prípade Slovenskej republiky SNG. No a tieto dáta ešte vtedy, teda prepisovali študenti, nazvali ho do svojho systému, ale potom už keď bolo všetko prepísané z toho katalogového sveta, tak potom už tie nové záznamy pribúdali na liste, takže galérie mali, teda tie, ktoré to vedeli, ten systém a posielali na tie záznamy, teda kolegovi, ktorý ešte stále u nás pracuje na diskete. A takto vlastne vznikala tak sieť tých galérií, ktoré mali jednotný prístupový bod centrálneho katalógu a vy ako väčšinou študentka alebo výskumník ste si mohli zažiadať rešerš v tom systéme, lebo jasne, že to nebolo dostupné cez internet a bolo to iba lokálne a my sme vám to ako inštitúcie sprostredkovali. A bol to veľmi dôležitý krok preto, aby sa ďalej mohol ten katalóg vyvíjať a dostať aj na web do foriem, ktoré sú teda oveľa viacej šité na mieru bežnému návštevníkovi, nielen odborníkom. Čo je ešte zaujímavé na tom celom je, že vlastne my sme zdedili týmto spôsobom akoby ten centrálny systém, to myslenie alebo to fungovanie toho štátu, kedy sa služby a fungovanie spoločnosti centralizovalo od všetkých výskumných a projektových ústavov. Podobne vznikol systém centralizovaného katalogizovania a teda spracovávania dát aj v tom galerijnom centrálnom katalógu. To je vlastne ako taký paradox, lebo väčšinou sa to berie, že centralizácia ako bola nejaká vec, ktorá nie je úplne a vyhovovala spoločnosti v tej dobe, do 79. Ale práve akoby tento spôsob, alebo v tejto podobe si myslím, že bol aj pozitívny, pretože na rozdiel od mnohých iných štátov, v podstate málo kde na svete existuje takýto centrálny systém, ktorý zbiera všetky dáta a sú ujednotené na jednej úrovni. Práve tento systém centralizácie spred 89. nám umožnil, aby sme vytvorili katalóg, ktorý je prístupný na internete, ale dostane sa k nemu, až keď prejdeme ešte zo pár ďalších archeológií. U nás je z nejakých rokov 98 až 2010 dokonca. To je krásne vidno, tá dobová estetika, neviem, či to niekto ešte niekedy videl, ale ešte pred tým, ako boli GIFy, stránky plné GIFov, a všetko blíkalo, svietilo, tak boli pozadia. Tie pozadia nejakým spôsobom imitovali fyzický svet, tak toto sú také dlaždičky. To mi tam odpadalo. Počilo to mi? No. Nemám ďalšie. Každopádne to bol prvý pokus o to, ako sprístupniť tie dáta, ktoré boli uzavreté iba lokálne niekde na nejakom počítači v Bratislave, aj na internet, samozrejme. Bolo to limitované v tom, kto vôbec to poznal, alebo kto sa dostal k tejto adrese, ale bolo to a bolo to prvý krok k tomu, aby sa to dostalo ďalej ľuďom. Boli aj také pokusy, v 90. rokoch veľmi fičali CD, multimediálne aplikácie, alebo aj DVD neskôr, ktoré Microsoft Encarta, to neviem, či to pozná, ale to bolo encyklopédia, ktorú vydával Microsoft pod URS, nebolo tam obrovské množstvo dát, ktoré nikto predtým, už aj keď existoval internet, nemohol mať tým prístup, lebo ten objem nebol až tak ľahko prenosný. A toto teda u nás aj kolegovia zistili, alebo niekto, už neviem presne, ako to vzniklo, ponúkol takúto aplikáciu, ktorá tiež v podobe mapy, alebo
v podobe takejto kartičky, ktorá veľmi tiež sa podobá na to, čo ste videli na chvíľu, sprístupnila CD, takže wow, už kúpili sme si CD a pozerali sme si umenie, znie to možno tak málo atraktívne, ale vtedy to bolo ešte hlavne pre odborníkov dosť zaujímavé. Všetky tieto archeologické vykopávky a prsty som chcel hlavne preto spomenúť, že my v tom, čo robíme, a to platí pre celú kultúru, alebo oblasť kultúry, knižnice, galerie, múzea, archívy, sa pohybujeme na nejaké úrovni rýchlosti zmien, ktorá zdanlivo nie je v takom tempe a v takej rýchlosti ako iné úrovne. Väčšinou, keď si predstavíte tie najlepšie služby digitálne alebo najlepšie webové aplikácie, tak si určite predstavíte niečo iné ako tieto kultúrne inštitúcie, Google, Facebook a tak ďalej, alebo aj nejaké verejné služby, možno zaujímať už v Čechách, teda, ale kde vo svete aj tie verejné služby vedia byť celkom dobré a teda rýchlo reagovať na zmenu spoločnosti. A teda kultúra na tomto obrázku, ktorý som chcel ukázať od jedného amerického priekopníka internetu, ak sa to dá nazvať, Stuart Brand, ktorý bol, alebo je autorom publikácie Whole Earth Catalog, ktorý bol vlastne takým predchodcom internetu, zbieral akože úplne všetko možné o svete, do obrovského katalógu v viacerých edícií. A teda vytvoril aj takúto teóriu toho, ako rýchlo sa vyvíjajú jednotlivé úrovne spoločnosti alebo prírody, od spodnej časti prírody až po fashion modu. A to pohyb alebo tá rýchlosť zmien technologických alebo aj iných je na úrovni prírody úplne, že najpomalšie, alebo áno, aj hory sa hýbu, ale tá intenzita toho pohybu je oveľa menej pozorovateľná, ako je to u kultúry. Tiež pohybuje málo a to je to, kde sme my, že áno, ten súčasné umenie môže ísť nejakým rýchlejším tempom a meniť sa rýchlo, ale stále stojí na kultúre alebo na vzdialenej kultúre nejakého národa alebo skupiny ľudí. Potom je tam infraštruktúra, tá rýchlejšia, to sú technológie alebo veci, ako sú diaľnice, komerčná sféra, fashion. No a napriek tomu, že my sa pohybujeme v tej kultúre na úplne že pomalom tempe, tak to, čo robíme my a to, čo vám budem ukazovať na tých príkladoch aplikácií, ktoré vyvíjame, sa môže pohybovať oveľa rýchlejšie a oveľa inovatívnejšie, ako sa dá, že by mohlo v kultúre, ako je knižnice, galérie. Úplne na tej najvrchnejšej úrovni tej módy to asi úplne nie, ale na úrovni komerčnej, ak to tak nazveme, ale nie v zmysle toho, že chceme niečo predávať, ale v zmysle toho, že sa snažíme v našom týmu pracovať s výskumníkmi, alebo teda máme v našom týmu výskumníčku, dizajnera. A to tempo, ktorým sme schopní reagovať na tie meniace sa potreby, je teda oveľa vyššie ako v minulosti a chceme, aby sme sa nebali na tých vyšších úrovniach. Bez toho, aby sme ovplyvňovali to pomalšie prirodzené tempo kultúry alebo aj the governance, čo nemusí byť vláda, ale to môže byť to, ako funguje inštitúcia, alebo tie inštitúcie sú pomalé, niekedy trvá zmena veľmi dlho. A teda to, čo my robíme, musí fungovať bez toho, aby sme to narušali, ale musíme sa snažiť nejaký balans. Ako sme sa dostali k tým službám, o ktorých budeme hovoriť, tak znova je to vďaka tomu centrálnemu katalógu, ktorý sa v nejakom roku 2008 asi dostal do možno teda pre vás až tak nie atraktívnejšie podoby. V tomto screenshotu vidíte v podstate ten istý systém predtým na tom dosovom pixelovom, ale v tej dobe to bolo pomerne veľký pokrok, lebo hlavným rozdielom bolo to, že tie záznamy, tá práca s tým systémom už bola online. Fungovalo to ako klient, ktorý sa pripája na server, každý používateľ zo všetkých galérií. Som kurátor, zvládnem si, idem spisovať diela, ktoré som nakúpil, alebo som navrhol na nákup. A môžem to robiť priamo, nemusím to posielať na diskete, mám tam vzdialené úložisko, môžem tam ukladať otrasky. A
hlavně teda, čo bolo najdôležitejšie, teda tá, ktoré tu vidíme a ktoré potom ukážem, ako je teda scan vo vysokom rozlišení, viem potom posielať smerom von cez nejaké rozbranie, ktoré umožňuje tie dáta z toho, že stále pomerne ťažkopádneho a hlavne na toho odborného používateľa zemplovaného von pre návštevníkov na webe alebo pre ľudí, ktorí vôbec nepoznajú, čo je to, čo vyberiem figurálny motív, alebo nevedia, ak sú katalogizované tie diela, zaujíma ich buď autor, alebo to, že je tam mačička, alebo to, že je to z galerie, tam chodia. Takže to bola tá hlavná výhoda toho, ako sme teda vtedy v tom roku začali ukladať tie dáta, nie len ako popisné údaje, ktoré ste videli, ale ako tie samotné skény vo vysokom rozlíšení a sprístupňovať ich smerom voľný na web, aby sme ich otvorili svetu. Prvý pokus od 2011-2015 od roku viac používateľský privetivý webový katalóg bol web umenia, teda názov umenia katalógu, ktorý vyvíjam v Slovenskej národnej galérii, tak všetky galérie na Slovensku, ktoré sú zapojené do toho od východu Slovenskej galérie až po galérii mesta Bratislavy. Vypadalo takto, tiež to už vyhrá samozrejme ako vykopávka, ale v tej dobe, od 2011, 12 rokov dozadu, to bolo, myslím, že fajn. A ako som spomínal, tie tagy, ktoré vtedy, keď som ešte dokončoval tú prácu, boli strašný trend, tak ešte sa dostali aj do tejto podoby. Napríklad tag mačka. A to vlastne bol teda pokus o to, aby používateľe mohli katalogizovať alebo skôr teda tagovať tie diela aj sami a označovať na nich nejaké objekty, že to, čo je vyobrazené, čo samozrejme není to, čo bežne v galerii používa odborník ako termín, že ho zaujímajú iné aspekty toho umenia, nie je to, že čítame mačka, aj keď sú aj také výstavy, keď sú najlepšie. Tak to vyzerá jedna mačka, úplne super podľa mňa, tie tagy, jedna mačka a selfie. Už vtedy teda na webov ako je flickery, ktoré boli vtedy ako úplne na tej krivke úplne najvyššie rozvoja, potom časom začal upadať, aj keď ešte stále existuje, alebo YouTube začínal vtedy fungovať. A ďalšie služby, tak tam jedný z tých najzaujímavejších mechanizmov, akým spôsobom vtiahnuť ľudí do toho obsahu. Tak boli súvisiace diela, asi úplne dobre ich nevidíte z cieľky auty, alebo skôr to málo skrinšote, ale boli tu súvisiace diela podľa autora, názvu a obdobia, takže a ten princíp toho, akože dostanem sa do katalógu alebo do toho obsahu, podobne ako na YouTube alebo ako na Flickr, kde sa zdieľajú obrázky po open, že systém generuje nejaké súvislosti, ktoré ma potom dajú ďalej, bez toho, aby som poznal, že čo je to farebná fotografia, jeden číslo na vizuálne, že sa mi páči ďalšie obrázky. To bola v tej dobe ako novinka, čo sa týka toho sveta. Tu už na screenshote a potom aj na videu vám chcem ukázať tú súčasnú podobu toho webu umenia. Takže v roku 2000, musím sa vrátiť, 15, sme sa rozhodli, že nie je úplne najlepším spôsobom, ako vyvíjať tento online katalóg, je kupovať si externú službu od firmy, teda nechať si to vyvíjať firmou. Je to samozrejme OK pre veľkú väčšinu inštitúcií v kultúre, lebo na to nemajú iné možnosti, ale nám sa zdalo, že to, že ten produkt nie je nikdy hotový, to, že stále si potrebujeme vyvíjať nové veci, reagovať na nové dáta, ako napríklad tie obrázky vo vysokom rozlíšení, tak lepší spôsob, ako kupovať službu externej firmy, je si tú kapacitu vytvárať interne. To znamená, že vytvoriť si tým ľudí, ktorí budú na tom pracovať ako zamestnanci, a teda vytvorili sme oddelenie LabSMG alebo platformu v rámci nášho oddelenia digitálnych zbierok a služieb. Práve tá hlavne vďaka
programátorovi, ale teda aj samozrejme iným roliam, ako je editor obsahu, začala pracovať na tom, aby ten katalóg vyzeral lepšie a inovoval sa oveľa rýchlejším tempom, aby reagoval práve na tie zmeny, ktoré som spomínal, aby bol na tej najvyššej úrovni testova, aby rozbíjal tie interné procesy. Skúsim to pustiť. Až tak často nepoužívam video v PowerPointe. Takto to vyzerá. Tá úvodná stránka je vlastne taká výkladná skriňa, že má tam nejaké odporúčané vyhľadávanie, odporúčané kolekcie, články autorov. A môžem si tak trochu vylosovať nejaký typ na diela ako kombináciu vyhľadávacích parametrov, aby sme toho návštevníka na začiatku aj naučili trochu vlastne, že stále je tam filtrovanie ako nejaký primárny navigačný princíp. To bolo sklo ako typ menia žitkové umenie. Tie filtre sú klasické, ako to poznáte, sú fazetové, to znamená, že keď si vyberiem Slovenskú národnú galériu, tak mi to len autorov a tagy a materiál z tej našej galérie ukazuje, hej, že na tom webe sú všetky galérie. Tuto je znova tag marčka na ilustráciu a na tom detaile pozriem stále tie isté údaje, v podstate nie, že tam, ako som spomínal, sa to až tak nemení, stále to nejaká karta. Si dáte vyhľadávať autora, ktorý je na prvej stránke vyhľadávania na Google alebo nájdete na náš odkaz na web umenia. A keďže, ako som spomínal, to filtrovanie je tým hlavným spôsobom, ako sa navigujete okrem prepojení súvisiacich diel, tak sme si asi pred rokom povedali, že vlastne tie filtre tak, ako fungujú, nie sú úplne ideálne a spravili sme novú verziu, ktorá bude čoskoro spustená. To je práve vďaka tomu, čo som hovoril, že máme tým, ktorý to robí interne. Potom, ako sme získali alebo znali programátorov, postupne sme pridávali do týmu ďalšie role, to spomínaný editor obsahu alebo výskumníčka, výskumník a dizajnerov máme. Spolupracujú na tom, aby sme vedeli tie veci ešte predtým, ako ich vyvinieme a spustíme na ostro. Mohli otestovať s používateľmi. To je napríklad vo fáze, v ktorej teda ešte kým to spustíme na ostro, tak budeme testovať. A po tom záchodu podľa tých zistení aj neviť. Takže znova, ako to funguje. V podstate je to znova niečo, čo už je bežné z Zalando, alebo čo je váš obľúbený e-shop, tak tie filtre fungujú rovnako, rozkliknem si tam polovku, bolo ukázané autor a vyberám si aj spomedzi viacerých hodnot, nie ale spomedzi jednej, to je nová vec. To sú napríklad galérie, ako som spomínal, okrem slovenských sú na webe umenia aj české, nie úplne všetky, ale postupne pridávam ďalšie, aby sme napríklad pre autorku, ktorú tu mám, to aj mohli ukázať prierez naprieč všetkými galériami, lebo to je niečo, čo v Čechách chýba, je síce podobný projekt, ktorý sa zbývať výtvarných umení, ale tam nie sú všetky galérie a ten interfejs je viac taký knihovnícia, je viac pre odborníkov ako pre bežnú verejnosť. Takisto sme zmenili tieto kartičky, lebo v tejto väčšej podobe, teda tých náhľadov, lepšie ukazujú to dielo. Riešili sme tam veľa iných usability problémov, ktoré boli v tom starom katalógu, ktoré dúfame, že vyriešime vďaka tejto novej verzii. A čo je teda stále ako ten ťahák, je teda tie diela vo vysokom rozlíšení, ktoré ste novými tiež interne máme vlastné pracovisko aj v Bratislave, aj vo Zvolene, ktoré skenujú 2D, 3D objekty a vkladajú sa k nám do systému, potom cez API. Posielajú smerom von do tohoto webu umenia.
Tak ako robíme ten katalóg pre tú sieť slovenských galerií, a teda z časti aj českých, tak ponúkame tento produkt, ktorý sa dal nazvať katalóg, produkt aj kvôli tomu, že ho vieme nasadiť akoby inej inštitúcii a prispôsobiť ho, ale aj open source projekt, ktorý vlastne hoci kto má tú možnosť, môže nasadiť u seba, uspôsobiť si ho podľa vlastných potrieb. My robili už veľmi pomerne dávno pre Moravskú galériu takýto samostatný online katalóg, čiže opravili sme ten náš produkt, nasadili sme ho u nich s nápovedím na ich dáta. A teda momentálne je v tejto podobe, ale takisto ako som ukazoval na tom novom katalógu, plánujeme teda v tej projektu ten katalóg nánovo prerobiť. To je pre nás zaujímavé ako ten spôsob, ako ten digitálny produkt udržovať nie len pre jedného zákazníka alebo jednu inštitúciu, ako je samozrejme tie zapojené galérie, ale aj pre iné inštitúcie, ako zdieľať tie náklady, ktoré dajme tomu vieme prepoložiť vďaka tomu, že sme verejná inštitúcia a nie komerčná inštitúcia. Samozrejme, že máme náklady na to, musíme platiť tých ľudí, ktorí na tom pracujú externe, ale nerobíme to dôziskom, robíme to preto, aby sme vlastne vedeli ponúknuť vzdielané riešenie s inými inštitúciami a vlastne posunovali tak aj ten náš tým celý a vedeli to robiť lepšie a lepšie každý rok. Inak toto je, myslím, stolička, ktorá je obdrobná tým dizajnera, ako sú tie sedačky v električkách. A je aj vidno, ak teda ste ešte neboli, tak určite odporúčam Moravskú galériu odtiaľ 15 minút. V tej budove, kde je umelecko-promyslové múzeum a tam je pomerne nová expozícia Art, Design, Fashion. Je aj práve táto stolička. Je vlastne taký obrovský grid, podobný tomu, ako vidíte aj na tom webe, kde si môžete vyliezť na takú plošinku a pozerať sa a zasvetľovať si tie jednotlivé plochy. To, prečo to spomínam, je ten, že je tam aj aplikácia na tablete, ktorú sme postavili vlastne nad tým ich online katalógom, že ten online katalóg má API, ktoré vie posielať tie dáta aj von, nie len do toho katalógu, ale aj do iných aplikácií. A vytvorili sme aplikáciu pre tablet, ktorá je vlastne na tej výstave a návštevník si teda popri tom, že si tie diela pozrie a vidí nejaké štítky, môže pozrieť aj texty, keď si vyhľadá danú sekciu, tak si tam potom pozrie a potom objekte aj niečo viacej. Dôvod, prečo to spomínam a už sa dostanem ďalej od katalógov k iným typom aplikácií v galérii a múzeách, je to, že my sme si teda už od začiatku, odkedy vzniklo to naše oddelenie Labsa, nevenovali len online službám alebo online stránkam, ale aj webovým aplikáciám, ktoré sú slúžia tomu návštevníkovi počas návštevy. Terminológii teda on-site zážitku. A prvou vecou, ktorou sme začali, a bolo to vlastne ešte pred verou umenia, bola taká veľmi jednoduchá aplikácia audio sprievodca pre jednu z našich vysloných pracovných strážnych, to je malá obec v Tatrách, alebo pod Vysokými Tatrami. Krásne miesto, kde je kaštiel, v ktorom žil maliar Vladislav Medňanský, jeden teda známejší v našich zbierkach, alebo aj v maďarských, to meno si prisudzujú rôzne krajiny, aké Slovensko aj Maďarsko. No a ten príbeh toho maliara alebo toho miesta v tých strážkach bol tak silný, že sme sa rozhodli, že vytvoríme audio sprievodcu, ktorý bude prevádzať toho návštevníka jednak v parku, ktorý je súčasťou tej galérie, ale aj interne, v interiéri k tomu kaštieľovi. Neurobili sme to ako nejaký GPS navigovaný systém alebo systém, kde zadávate kódy, bežný spôsob, akým fungujú tieto audio aplikácie alebo audio sprievodcovia v galérii cez čísla alebo cez QR kódy. Spravili sme to ako jednoduchý takýto navigačný systém s bodmi na mapke alebo s bodmi v nejakom playliste. No a tam vlastne vôbec nešlo o to, že ako mám zdigitalizované diela, alebo že aký sofistikovaný spôsob vyhľadávania vám poskytneme nad datami, ale skôr aký obsah vám poskytneme a ten obsah bol
primárne z audioline alebo toho prostredia, čiže tá lokalita, rieka, pole a zvuky jednoducho toho prostredia. Spracoval anglický výslovník, bola tam prior a spojili sme to s takým audio príbehom, niečo ako rozhlasovou hrou, kde herci vystupujú v roliach toho maliara, jeho rodiny alebo aj varunky, ktorá vlastne ako posledná žila v tom kaštieli. A tieto príbehy sú viazané na tie konkrétne miesta, ktoré keď vy ste tam a počúvate ich, tak vám dotvárajú tú atmosféru. Keď sa mi podarí, tak pustím ukážku, keď nie, tak môžete si nájsť na internete Soundwalk strážky. Nádvoria pred kaštierom zídete dole do anglického parku, ktorý dal začiatkom 19. storočia vysadiť Ondrej Sýmal. Búral pevnostné múry okolo kaštiera a nahradil ho ohradu s rytmom plota, ktorý sa zachoval do dnešných čias. Zastavte sa pred sochou Nemcov, poznajú tajomstvo veľkým zacházaním látky. Toľko v tej ukážke. A teda nezostali sme len pri tom audio sprievodcovi. Robili sme aj iné aplikácie, isto audio aj iný typ pre výstavy. Ale nebudem ich spomínať všetky, poviem hlavne teda o jednej, ktorú robíme alebo vyvíjame momentálne, a je to Atlas Slovenskej národnej galérie. Je to vlastne aplikácia pre mobilné zariadenia určená pre návštevníkov galérie iba alebo hlavne počas tej návštevy alebo po návšteve. A slúži na to, aby ste si v nových expozíciách Slovenskej národnej galérie, ktorú otvorili pred viac ako rokom, a aby ste si pozreli viac o tých dielach v podobe videí alebo v textoch, čiže už nie je teraz audio, ale skôr ako taký skomprimovaný katalóg, taký atlas tých diel dostupných v budove, a mohli ste si vytvárať vlastný zoznam diel, ktoré ste videli, dozvedieť sa potom o nich viacej. A okrem toho, ako ukážem na tomto videu, tak sme tam zakomponovali niečo ako prílogy alebo traily, kde vás sprevádza postava, ktorú sme prevzali v jednej publikácie Ester, ale hlavne teda ľudia, ktorých sme nabrali spomedzi ľudí, ktorí pracujú s umením a používajú Instagram alebo TikTok. Vlastne oni vás prevádzali tými výstavami, ktoré sme otvorili, a bolo to v tej aplikácii dostupné ako nejaká trasa, ktorú ste si zvolili. Zvolil som si trasu výstavy Prolov, kde súčasťou tej výstavy alebo inštalácie od slovenského umelca Stana Filka bola performance, tak vám to akoby ukázalo backstage toho, že ako si vystavili performance na otvorenie, alebo kurátorka vysvetlila to pozadie. No a ten princíp, ktorý som spomínal, ten s tou pozeraním si tých detailov, tých kódov, teda detailov diel, nefunguje cez QR kódy, ktoré som spomínal, alebo cez ten číselný kód. Vymysleli sme systém, ktorý je postavený na jednoduchej kombinácii čierne a bielej na mriežke 3x3. A každé toto dielo, ktoré má informáciu v aplikácii, má aj na výstave vytlačený ten kód. A keď si ho načekáte v mobile, tak vám vlastne vráti informáciu alebo ten detail toho diela alebo videa o tom dielu. A dôvod, prečo sme ho vlastne zvolili, to bol jeden, že vlastne u nás v galerii alebo aj všeobecne v galeriách je veľmi veľká citlivosť na to, aby tá informačná vrstva alebo tá grafická vrstva okolo toho umenia na výstave bola minimálne narušajúca prostredie. Raz potom, aby napríklad QR kód, ktorý môže byť neestetický, až taký pekný, nerušil akože tú kompozíciu tých diel. Okrem toho, QR kódy majú často aj problémy, že pozícia, v akom sa nachádzajú
tá výška môže veľmi ovplyvňovať tú čitateľnosť alebo to, na akom materiáli sú vyplačené. Ale keď sa stáva, ak to je na transparentom, napríklad skladenom nejakom obale alebo teda vitrine, tak je to nečitateľné. A takisto napríklad to umožňuje si to z pomerne veľké diaľky iba jednoducho naťukať ten kód bez toho, aby som musel prísť k tomu dielu veľmi blízko, čo zároveň mi znemožňuje, aby si viacerí ľudia naraz pozerali alebo načítali ten QR kód. Není všetko úplne tak úspešné, ako si myslíme na začiatku. A tak to bolo aj v prípade tej aplikácie, respektíve tej časti, ktorá ponúkate videa. Ako som mi ukazoval, keď sme to natáčali, tak som si myslel, že to je perfektné, že všetci budú z toho hotoví. Ale to napriek tomu, že tie videá, ktoré ukazujú napríklad backstage tej výstavy, kedy reštaurátori rozprávajú o tom, ako museli ošetriť toto dielo Andreja Dubravského, alebo ako kurátorka alebo autorka diela hovorí o čo práve zažíva, bolo to veľmi také civilné. Zaujímavé, tak to nefungovalo na tej výstave alebo v tej aplikácii počet návštevy, lebo v tej podobe toho, tej interakcie, ako sme navrhli v tej aplikácii, priamo na mieste v tej galerii to jednoducho nefungovalo. Ľudia hlavne počas toho otvorenia galerie chceli vidieť tú budovu ako takú. Už keď pozerali tie krásne priestory, tak síce chceli aj to umenie, ale zaujímali hlavne akoby tie informácie, nechceli to umenie, alebo teda tie videá konzumovať. Pozerať si počas návštevy, možno po tej výstave, keď sme robili testovanie aj po spustení veľakrát, tak rôzne odpovede boli, ale častokrát sa opakovalo, že vlastne videa samozrejme OK, ale keď tak niekedy až po tej návšteve. Napriek tomu, že boli vyslovene šité na mieru pri krátkej pozornosti, 30 sekúnd alebo maximálne do minúty, tak stále bolo niečo, čo nebolo úplne až tak funkčné. Ale na druhú stranu tá časť s tými kódmi funguje a tu rozvíjame ďalej. Aj tie trasy, ktoré to navigujú po tej výstave a odporúčajú ti nejaké diela, tie rozvíjame tiež ďalej. Máme pripravený nový dizajn alebo novú funkcionalitu, ktorá ponúka niečo ako treasure hunt, zbieranie objektov v tom múzeu, že ak nájdem 6 diel z nejakého zoznamu, teda načítam si ich kódy, tak dostanem odmenu, kávu alebo nejaký koláč v kaviarni alebo zľavu v galerii. Tak to sú veci práve, ktoré fungujú a vďaka tomu týmu, ktorý spomínam, ktorý celý stojí za tým, čo robíme, môžeme vlastne testovať tie veci buď ešte predtým, ako ich nasadíme, alebo vôbec začneme vyvíjať na prototypoch, bez toho, aby sme to programovali, alebo už potom po tom nasadení a sledovaní dát, že čo funguje a jednoducho to, čo nefunguje, radšej zastaviť alebo predizajnovať tak, aby sme nemínali na tom čas a robili to, čo funguje. Na záver len tak jeden taký citát. Spomínal som to viackrát, tie historické technológie alebo nejaké koncepty, ktoré sú preberané tými novými technológiami, ako ten online katalóg, tie mikrofiše, alebo to už spomínaný digitálny sprievodca Digital Tours a v článku od jedného známych digitálnych, teda územných technológov, rozum J. Smith, Museum as Skeuomorph, ten termín Skeuomorph bol známy hlavne v časoch, kedy iPhone zaviedol ten dizajn postavený na imitácii takisto tých fyzických priestorov. Ešte v tých prvých iOS systémoch bola aplikácia, ako je iBooks s interfejsom, ktorý mal v sebe poličky a tie knihy tam boli poukladané. Tento skeuomorfizmus, ale tento autor tento termín aplikuje do tých služieb alebo do tých produktov a hovorí o tom, že vlastne by sme sa nemali nechať akoby dnes tou realitou, ale tými princípmi, ktoré sú zavedené v tom fyzickom svete alebo v tom, čo poznáme, ale skúšali skúmať alebo zisťovať možnosti, ktoré sú není postavené na tom. Čiže
časti my tiež preberáme v tej aplikácii, ktorú som ukazoval, nejaký koncept digitálneho sprievodcu, možno nahradzujúceho kurátora, ktorý vám v galerii ukáže tie diela, sprevádza vás nimi. A takisto, povedzme, tá pátračka, alebo teda treasure hunt je postavené na niečom inom, ale snažíme sa nad tým potom akoby tú službu stávať tak, aby nebola len akoby kópiou tej existujúcej analogovej alebo e-mailov. Nikdy nefunguje ten princíp, že prenesiem z analogu alebo z iného média jednak jednej ten princíp, že takisto ako elektronické publikácie nie sú jednak jednej tlačená kniha, alebo by nemali byť, tak takisto aj tie digitálne služby a produkty v galériách, múzeách, galériách by nemali byť jednak jednej prenesené z toho sveta, lebo jednak sa tým oberáme o tie možnosti, ktoré nám poskytuje digitál. A druhá vlastne akoby konkurujeme si tomu, čo už v skutočnosti funguje najlepšie v tej svojej pôvodnej podobe, ako je ten sprievod kurátora, kurátorky po výstave. Aplikácia ťažko niekedy nahradí, takže sa musíme snažiť, aby sme ponúkli nejakú službu, ktorá nekopíruje to, čo už existuje. A to je asi tak, čo sa snažíme a budeme v tom pokračovať. A dúfam, že keď navštívite niekedy Slovenské národné galérie, tak si to môžete vyskúšať a kľudne aj dať na feedback, lebo nám umožňuje zistiť, že či to funguje alebo nie. A to je koniec.